Tento prúser sa dá vyriešiť len jediným spôsobom. Moja mama je na mňa mega naštvaná. Prečo? Zdrhol som z domu. Wow, cool. Právě medzi zuby, cesta mi zně v prachu pod nohami, pokoj, tichá sila hudby, melóny na slunku a děti s mámami. Přijď domov! Mám to operácia vážný, hustý dědo. Ukradol som kvety. A policajti zatkli deda, lebo si myslia, že to urobil on. Čože? Ja nikam nejdem. No, ty to nejdeš. Ja mám... Vieš čo? Teraz rozmýšľam, či ťa roztrediem hneď, alebo až potom. Počuj. Keby si moja mama vzala tvojho deda, to by som bola akože... Tvoja sestra? Môj strýko. Mám to.